Kráľova hoľa, známa svojimi nádhernými výhľadmi, je opradená mnohými legendami. Jedna z najznámejších hovorí o kráľovi Matejovi, ktorý mal svoju pevnosť práve na tomto vrchu. Kráľ Matej bol spravodlivým vládcom, ktorý rád cestoval po svojom kráľovstve inkognito, aby spoznal život svojich poddaných. Hovorí sa, že počas svojich ciest sa často zastavoval na Kráľovej holi, kde nachádzal pokoj a krásu prírody. Podľa povesti, raz počas svojej cesty kráľ Matej stretol na Kráľovej holi chudobného pastiera, ktorý mu ponúkol svoj chlieb a syr. Kráľ bol dojatý jeho pohostinnosťou a veľkorysosťou a tak sa rozhodol ho odmeniť. Pastierovi daroval zlatý prsteň a prisľúbil, že jeho rodina bude mať navždy zabezpečenú pastvinu na tomto mieste. Táto povesť zdôrazňuje hodnoty pohostinnosti, spravodlivosti a vzájomnej pomoci, ktoré sú hlboko zakorenené v slovenskej kultúre. Kráľova hoľa tak zostáva symbolom týchto cností a obľúbeným miestom pre turistov, ktorí chcú spoznať nielen krásu prírody, ale aj bohatú históriu a legendy Slovenska.